Ja sa veľmi teším na recenziu tejto kolobežky Awesome GoSul 2 Pro Dual, pretože je to kolobežka, ktorá má duálny motor, výbornú cenu a v súčasnosti Awesome ponúka viac dvojmotorových kolobežiek ako jeho najväčší konkurent Kukirin. Za 629 € dostaneme kolobežku, ktorá vie ísť vyše 50 km za hodinu, na ktorej sa dajú nastaviť špecifické veci a aj dizajnovo podľa mňa pôsobí naozaj veľmi dobre. Takže nezabudnite dať odber na tento kanál, pretože recenzia na Awesome GoSul 2 Pro Dual práve teraz začína. No a presne takýto terén pre 10-palcové kolobežky je na huby. Stojí to veľa síl. Radšej asfalt. Táto kolobežka mi prišla z európskeho skladu e-shopu Geekbuying a ja im veľmi pekne ďakujem za príležitosť otestovať tento kúsok. Ako som už spomenul, kolobežka stojí 629 € aj s kuponom, takže ak vás toto mini dielo zaujalo, tak v popise videa nájdete odkaz a kupón. No a teraz sa poďme pozrieť na to, ako to vyzerá vo vnútri a aké základné hlavné parametre táto kolobežka má. Tento kúsok od Awesome rozhodne patrí medzi najkompaktnejšie kolobežky, čo určite oceníte, pokiaľ potrebujete ušetriť každý centimetr štvorcový. Tento model môže sedieť aj pre vysoké postavy vďaka výške stredovej tyče. Riadidlá síce majú 72 cm, ale z každej strany takmer 4 cm zaberajú smerovky. Na našľape toho miesta až tak veľa nie je, ale výrobca to kompenzoval aspoň miestom na footreste. Pod kapotou tu máme rovnakú batériu ako pri modeli K20 Pro a rovnaký aj výkon vo ovládačoch 2x25 A. Kolesa máme 10-palcové v štandardnom rozmere a obuté na terénnych pneumatikách. Mne by sa tu však veľmi hodili skôr cestné pneumatiky. Pohon máme v oboch kolesách so špičkovým výkonom 2x1400 W. GoSul 2 Pro má asi najlepšie mechanické brzdy, aké som na tak malej kolobežke mal možnosť testovať. A zároveň disponuje pružinovými tlmičmi s roztečom dier 120 mm. Jednej veci nerozumiem, prečo Awesome lepíte výrobné štítky na spodok nášľapu. Je to absolútne nepraktické a štítok sa môže veľmi rýchlo zničiť. Takto vyzerá kokpit prakticky každej jednej Awesome kolobežky, ktorú som testoval. Mimo priameho slnka je displej pekne čitateľný a hlavne ukazuje volty. Pozrime sa na svietivosť kolobežky. Brzdové svetlo je pekne viditeľné a komu vadí postranný fialový modrý LED pás, dvojitým klikom na tlačidlo plus sa vypne. Pri dlhšom stlačení pluska sa aktivuje svetlo. Zadné svetlo s brzdovým svetlom je pekne viditeľné. Smerovky sú veľmi dobre viditeľné aj počas dňa, no trošku horšie sa zapínajú a vypínajú. Predné svetlo niekto vie aké dobré a alternatívu pre predné svetlo odporúčam vyhľadať napríklad na AliExpresse. Skladanie GoSul kolobežky je podľa mňa veľmi jednoduché a zaberie to naozaj chvíľku. Inak tento mechanizmus je dobrý, stabilný a nepovoľuje sa. Celková váha kolobežky je 32 kg, čo je možno dosť, ale na druhú stranu je poskladaná z dobrých komponentov. Veľmi sa mi páči, ako je urobený našľap, veľmi dobrý prístup k našľapu. Ten plastový dek tam síce nemusel byť, ale ono to ide do tretiny deku, celý tento dekel. Tu sú také dorazy pre baterku. Keď si všimneme, tak toto vyzerá znútra, ja to chvíľku odbalím, ako to tam vyzerá. Batéria je vypodĺžkovaná z každej strany, inak tu je dosť veľká rezerva, tu mohla byť ešte väčšia baterka, ako je táto 18 A. Škoda, možno, že v budúcej generácii to príde. Páči sa mi, ako je takýmto gumenným tesnením kolobežka zaizolovaná, takže tam nevojde žiadna vlhkosť, čo môže byť veľmi dobré podľa mňa. Informácie o baterke. A takto vyzerajú ovládače. Takisto ako K20 Pro sú tu dva 25 A ovládače. A čo sa mi páči na Awesome kolobežkách viac možno ako na Englatoch je to napríklad, že tu máme termo podložku, takže bude tam lepší odvod tepla. A napríklad všetky tieto konektory, ktoré sú tu, sú aj takto viditeľné, zapaskované, že čo je čo. R, L a tak ďalej a tak ďalej.
takže ak by prípadne musel byť nejaký servis urobený, tak takto sa mi to bude lepšie hľadať, že čo je čo mám kde napojiť. Podľa mňa toto je veľmi dobre vymyslené na kolobežku, ktorá prakticky stojí len nejakých 600 aj niečo eur. Pevne verím, že vás bude zaujímať aj to, ako sa mi jazdí na tejto kolobežke, aká je tu maximálna rýchlosť a ako sa dá zablokovať rýchlosť na 25 km za hodinu, pretože o tom bude nasledujúca pasáž. Awesome Gosu G2 Pro. Kolobežka, ktorá je na vás rovnaká ako K20 Pro Dual, ale s iným zavesením predného kolesa. A ako som si myslel, že to bude pohodlnejšie a komfortnejšie, tak mám pocit, že pružiny na tejto kolobežke a celkovo odpruženie na tejto kolobežke je o niečo tvrdšie. A ako táto kolobežka jazdí, aká je rýchla, tak to sa pozrite teraz. Mám nastavené všetko na maximum, race mode a maximálne zrýchlenie na akceleráciu. Dobre, trošku som si podhrabol. A uvidíme, čo to dá. Displejových 40, maximálka by to mala byť niekde okolo 50, 55, možno aj viac. Displejových 50, kolobežka je veľmi stabilná. Dobre sa na nej cítim. 56, idem trošku s vetrom v chrbte, takže to bude možno aj v tých 58, na prázdno mi išla max 58. Toto je hodne slušná rýchlosť. Viac to už nepôjde, ale cítim sa komfortne, stabilne. Paráda. Awesome robí dobré kolobežky tento rok. Aj minulý asi. Budeme zaujímať hlavne to, ako sa tu bude brzdiť, pretože tu máme lankové brzdy. E-brake mám, tuším, že nastavený na 4 z 5 možných. Hop. Pružinové tlmiče aj vo vyšších rýchlostiach celkom v pohode. Je to trošku možno, že tvrdšie, ale 70-palcová kolobežka, nebudem čakať zázraky od 650 eurovej kolobežky. Čo brzdenie? Iba lankové brzdy dajú sa krásne modulovať a v tých nižších rýchlostiach si viem tak efektne trošku aj zaflekovať. Tu na týchto Awesome si viete nastaviť akceleráciu pre každý režim samostatne, takže samostatne to môže byť pre eko úplne lenivé, alebo paradoxne na eku to môže byť drsné. Potom na športe si to môžete nastaviť tak priemerne a na tom race režime to môže byť úplne najslabšie. Bars, čo tu sa dá nastaviť, okrem samozrejme tempomatu, ktorý pri tejto kolobežke nie je a žiadna Awesome kolobežka, ktorú som testoval tento rok a asi ani minulý, ten tempomat tam nemá, čo škoda, toto mi tam trochu chýba. Inak mne sa s touto kolobežkou jazdí dobre. Riadidlá sú príjemne široké, oni síce majú 74 cm, ale z každej strany 4 cm zaberajú smerovky. Máme tu možno nastavenie zero štartu a to sú veci, ktoré mi absolútne vyhovujú. Chýba mi tu už len hádam tempomat. Kolobežka aj v tých vysokých rýchlostiach sa drží veľmi dobre. Pri brzdení pomáha e-brake, ktorý je škálovateľný a to je fantastická vec. No a ako v praxi tlmi nárazy, je to taká tuhšia kolobežka, aj keď je síce obutá na terénnych pneumatikách, svedčí jej viac asfalt podľa mňa ako terén. Zvlášť keď sa na to postaví 110 kg jazdec ako som ja. Inak kolobežka prakticky na asfalte nemá so mnou problém výjsť akýkoľvek kopec, ale tým, že tu máme iba 48V systém a 18 Ah batériu, tak nečakajte dlhý dojazd. Čo je tu však pozoruhodné, je možnosť nastavenia počiatočnej akcelerácie na každý z jazdných režimov samostatne, čo som hádam nevidel od čias Nami alebo Kabo kolobežiek, čo je celkom zaujímavé, pretože na tom eku si to môžete nastaviť úplne lightovo, na tom športe to môže byť totálna raketa a na tom race, na tom najsilnejšom režime to môže byť lážo plážo tiež, podľa toho, jak si to nastavíte. Kolobežka disponuje takisto aj možnosťou zablokovania rýchlosti na 25 km za hodinu. Robí sa to trošičku krkolomne, nie je to úplne jednoduché, ale to si pozrite v mojom samostatnom videu, kde rozprávam o jednotlivých P nastaveniach aj o tom, ako zablokovať a odblokovať rýchlosť na Awesome kolobežke. Na našľape síce veľa miesta nie je, ale našťastie mám tu aj footrest a tak nemám problém sa postaviť na to ani so svojimi 11 nohami. Čo sa týka výšky kolobežky od našľapu k riadidlám, moja výška aj s teniskami je 190 cm a úplne mi to takto stačí, takže myslím si, že to bude vyhovovať maximálne do výšky jazdca 2 metrov.
Mnohých vás bude zaujímať samozrejme aj dojazd, ale musíte si uvedomiť zásadnú vec. Moja váha je približne 107 kg. Keď som robil dojazdový test, mal som ešte chrániče, ruksak, prilbu, čiže celková moja váha mohla byť kľudne niekde medzi 112 a 113 kg. Ďalšia vec je tá, že toto je iba 48V systém a 18 Ah batéria, takže netreba očakávať, že v jazde s mojou postavou dosiahne nejaký významný dojazd. A ani som ho nedosiahol, urobil som nejakých 35-36 km, ostalo mi asi tak možno, že do 4 V energie na nejakú 5-6 km ekojazdu. Chcem len pripomenúť, že táto kolobežka je dual motor, tým pádom aj viacej energie spotrebuje, takže toto bude na také stredne dlhé mestské vzdialenosti. Ale pokiaľ máte váhu do 80 kg, tak určite spravíte na tejto kolobežke aspoň 50 km. Čo sa mi tu najviac úplne pozdáva z tejto kolobežky je jej dizajn. Kolobežka nie je ani čierna, ani sivá, je to taká antracitová farba. Je to trochu iná farba, ako má väčšina kolobežiek a mne sa to osobne veľmi páči. A k tomu aj ten žltý detail na tejto poistke alebo na tomto jazyčku sklápania. Druhou vecou, čo sa mi tu pozdáva, je displej, ktorý ukazuje volty, kde sa dá nastaviť elektronická brzda, takisto aj zero start a navyše si tu vieme pre každý z jazdných režimov nastaviť počiatočnú akceleráciu samostatne. Kolobežka sa dá zablokovať na 20 km za hodinu alebo odblokovať na plný výkon, ktorý pri mojom zaťažení tých vyše 110 kg bol 55-56 km za hodinu, čo je naozaj slušné. Kolobežka je navrhnutá tak, že aj pri tých vysokých rýchlostiach, kvázi vysokých rýchlostiach, nad 50 km za hodinu je stabilná. Za čo dávam rozhodne palec hore. Veľmi sa mi páči, že Awesome takmer pri každej kolobežke vám dáva na výber, či chcete jednomotorovú alebo dvojmotorovú verziu. Túto kolobežku viete kúpiť lacnejšie s jedným motorom, ak pre vás dvojmotor nemá zmysel, pretože už by tá kolobežka bola povedzme príliš ťažká, alebo z nejakého iného dôvodu. GoSul 2 Pro Dual brzdí dobre. Sú to jedny z najlepších lánkových brzd, aké som kedy na menších, malých kolobežkách mal možnosť vyskúšať. Také isté brzdy má aj K20 Pro Dual a navyše tu máme aj možnosť nastavenia elektronickej brzdy. Keď si to dáte na nejakú tú štvorku pri tej elektronickej brzde, tak kolobežka sama o sebe brzdí naozaj výborne. Pozitívom, ale už štandardom sú aj Joulette konektory na riadidlách, ktoré vám umožňujú jednoduchšie a rýchlejšie vyservisovať nejaký nefunkčný komponent, ktorý na riadidlách sa môže objaviť. Takisto na Joulette konektor je urobené aj toto hlavné svetlo, ktoré si viete vymeniť, pokiaľ vám nevyhovuje toto pomerne lacné čínske svetlo. Navyše kabeláž na riadidlách vám dovolí ešte tu dať širšie alebo trošku vyššie riadidla, pokiaľ to váš štýl jazdy potrebuje. Dobre je umiestnený aj nabíjací konektor, takisto ako K20 Pro, je to tuto na krku a tým pádom mne to nikde nezavadzia, nie je to z boku, kde by sa to mohlo poškodiť pri nejakom páde. Do tohto nenatečie ani voda a naozaj je to podľa mňa dobre umiestnené. Kolobežka má relatívne tuhšie pruženie a to sa hodí najmä na cestné pneumatiky a na jazdu v meste. Síce sú to obuté jemne offroadové pneumatiky, čo by sa mohlo dať svapnúť za nejaké cestné, najlepšie PMTčka, pretože podľa môjho názoru je táto kolobežka skôr určená do mesta, na mestské nástrahy, ako do terénu, napríklad, ktorý vidíte tu. Výrobcu chválim za výborný vstup do nášľapu. Mám tu niekoľko skrutiek, ktoré potrebujem vyskrutkovať. Síce je tu plastový nášľap, ktorý mne ani tak veľmi nevadí, pretože keď som ho dal dole, videl som, že je riadne zosilnený a vo vnútri je to krásne všetko poparované. Každý jeden káblik má svoje označenie a to je perfektná vec, ak by som niečo potreboval v budúcnosti, napríklad servisovať, opravovať alebo vylepšovať. Navyše, oba ovládače sú ešte podlepené termopodložkou pre lepší odvod tepla. Za to takisto chválim výrobcu. Už len by to mohlo vyšperkovať tým, že tie ovládače by mohli byť priskrutkované o spodný rám kolobežky. To by bolo asi úplne že top. Kolobežka nemá veľmi veľa nevýhod, ale to, čo mi na Awesomoch posledný rok vadí, je ten joystickový volič alebo spínač smeroviek, ktorý sa veľmi ťažko identifikuje alebo zapína, keď mám rukavice, nemám tam úplný cit a musím vlastne do tej istej strany ho vypnúť aj zapnúť, on sa nevypne sám. Sice mi to na displeji ukazuje, že mám zapnutú smerovku, ale potreboval by som to aj zvukovo počuť, že tú smerovku ešte mám zapnutú. To mi asi vadí najviac. Malo by to byť proste cez nejaké buď šipky alebo trochu inak spravené
a myslím si, že tých inšpirácií si výrobca môže zobrať aj od iných konkurenčných kolobežiek. Druhou vecou je trošku ťažko čitateľný displej. Aj keď ho mám nastavený na tej najväčšej svietivosti, za plného svetla to nie je až tak dobre vidieť. Našťastie sú tam aspoň volty, takže to je rozhodne palec hore pre výrobcu. A tou asi poslednou nevýhodou pre mňa osobne je to, že všetky Awesomy majú na veľmi blbom mieste výrobný štítok, takže pred prvou jazdou si odfoťte výrobný štítok, pretože on je zo spodu tohto stredového nášľapu. Ja tomu nerozumiem, prečo je to tam. Skôr či neskôr sa vám to pod vplyvom jazdy, možno v teréne, možno hoci kde, sa vám to môže zošuchať, zošmiknúť a ak dostanete kontrolu, tak to môže byť trošku problém. Určite si to odfoťte predtým, než pôjdete na prvú jazdu. Ako som už spomenul, Awesome Gosoo 2 Pro Dual je kolobežka na mestské cesty, na asfalt úplne ideálna. Samozrejme, nestratí sa ani v teréne, ale nebude to úplne pohodlná jazda. Toto je kolobežka na stredne dlhé výlety, najmä ak vo vašom meste, vo vašej dedine a v okolí máte kopce. A to už bude jedno, či po tom asfaltovom kopci pôjdete 80-kilový jazdec alebo 110-kilový jazdec. Pretože ja keď sa oblečiem, dám si prilbu, mám tých 110 kg a kolobežka jazdí so mnou úplne v pohode, nestratí dynamiku a jazdí sa mi naozaj dobre. Pokiaľ hľadáte kolobežku, ktorá nebude mať veľké rozmery a naložíte ju asi do každého výťahu, takisto aj do každého kufra auta a hľadáte fakt niečo kompaktné, tak toto by ste mali zvážiť. Toto je veľmi silná konkurencia Kukirin kolobežiek a ja keď si tak predstavím, čoho by to mohla byť konkurencia najbližšie, tak najbližší dvojmotorák od Kukirinu je, ak sa nemýlim, G1 Pro a kolobežky jazdia veľmi podobne. Niečo lepšie možno Kukirin, niečo je lepšie Awesome. Ale potom tam máme až G2 Master, kdežto Awesome má tých dvojmotorových kolobežiek naozaj dosť. A to je všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Awesome Gosoo 2 Pro Dual. Verím, že sa vám táto moja videorecenzia páčila a verím, že je tu už aj množstvo majiteľov Awesome kolobežiek a bol by som veľmi vďačný za vašu spätnú väzbu na Awesome ako značku a prípadne ak máte tento konkrétny model, ako sa vám s touto kolobežkou jazdí. Budem vďačný za vašu podporu odberom tohto môjho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Sledovať ma môžete aj na iných sociálnych sieťach a odporúčam vám sledovať aj veľkú slovensko-českú facebookovú skupinu o elektrických kolobežkách, o elektrických bicykloch a ďalších PVčkách, ktoré tam každý deň riešime. Vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii. Nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne. Čaute.